Vítam vás u nového videa. To je môj prvý vlog, ja som Pálko a ideme testovať tento starý mobil. Vidíte? Tak o chvíľu sa vám ozvem. Vidíte, že je takýto, že ak stane to hodím, že sa to rozbije. Vnútri. No, je kusík popraskaný, ak vidíte. Druhý test ideme urobiť takýto, že hodíme ho a tak, že... No, je to kusík poskrábané, ak toto vidíte. A však to nevidíte, nevadí. Tak to nie. To je aj kameraman so mnou. Čaute. A dajte mu aj odber, like, prosím. Milanko, neviem. Milanko Gamer. Tak a ideme prvý taký hodíme tady tu. Ideme. No, raz, dva, tri. No, to už tak to už má dosť veľkú ranu. No. A teraz by sme mohli skúsiť stade. Poďme. No, počkajte. On bude tu a ja budem dole natáčať, ako to hádže, takže... Tak. Za 3, 2, 1. Teraz. Ľudia. Ukáž do kamery. Ten sa zmomil. Ale kamo, ja tam nevidím nič. Teraz ma vidíte. Ale kamo, ja tam už nevidím úplne nič, takže tento mobil to prežil. No. Takže by sme to mohli skúsiť až stadiaľ, pretože toto je, jak sa volá, takže on ide tuto hore a hodí vám to. Takže si tam? Si ready? Takže za 3, 2, 1. Tu dopadol telefón. Má už toto prasknuté. No. Wow, kamo. Ale akože nemá tu nejaký hit. Budeme polámať viac, ale teraz ideme sa s ním hádzať. Takže teraz si s ním ideme hádzať. A tak. Takže ja položím niekde tú kameru. Nejak tu. Čaute. My si s ním ideme hádzať, takže... Nám to spadlo, ale žiadny hit nie. Takže môžeš. No, záznič. Tu už má mobil, ukáž na kameru. Už aj tu sa polámal, ak vidíte. Ukáž. Tu sa polámal, tuto. Takže ukáž, tu má hit. Ale my, Pálko, ideme teraz ho ideme hodiť, že taktok, aby pristal, že taktok. Takže môžeš taktok. Takže, no. 2, 3. Nie, sakra. Ak vidíte, tak dolná časť sa úplne zlomila. Wow. Aj tu. Úplne sa zlomila dolná časť. A teraz to ideme búchať tu. Skús. A varujem vás, že to nerobte doma. Ukáž. A chvíľku, no teraz s ním hodíme teraz. Takže si s ním ide hodiť. Môžeš? Tak mobil je off. Kámože. A bol taký nový. Kámože, mobil je off. Ja som to On zabudol. išiel. Som zabudol dať toto do kamery, že ide. Kamo. Aj tak to je dosť Mobil je asi polúčený. off. Aha. Takže ideme ešte raz hodiť ten mobil. Stade to.
Takže môžeš ísť tam, Palko. A ja vás varujem, nerobte toto doma, pretože je to veľmi nebezpečné. A mohli by ste si niečo urobiť, takže nerobte to. A 1. Mobil off. Má to iba toto. To by cashby, no. Bol to akéby Niečo Apple. tam je hore. No. A Tak mám divnú hlavu. Ukáž. No dobre. A teraz ideme urobiť ten najväčší kresť. Takže tým mobilom ideme úplne búchať na zem. Takže Pálko a ja môžeme. Takže 3, 2, 1. Zohneme, mobil. skúsimo zohnúť mobil. Skús. Môžeš? Počkaj. Skús. Baterka je off, už ju aj vidíte. Normálne, že tam je už baterka. Ukáž ho. Je to tak? Takže mobil je asi off. Určite. Samo, ukáž ešte ho viac. Juj. Môže. No, že by sme ho zlomili na úplne malé. No daj. Ja som ho iba takto, ale mu. Ale teraz, ten najväčší test, teraz s ním budeme robiť masakér. Vieš, ako sa to robí, Pálko? Vieš? Môžem zasať? Môžeš začať. A ideš. Juj! Je to nebezpečné, takže to nerobte. Doma. Áno. A... Proste nedajte nám žlutý dolár. Dolár. Dolár, no. Za to, že tu ničíme mobil, ale je to iba crash test mobilu. Baterka išla von, takže... To môže zahodiť. Vyzerá ako z Nokia. Ne. Ja to dám do koša. Takže, tak. Ale nie ani do koša, ale neviem, čo s tým budem robiť. No neviem, čo s tým robím, pretože do koša by to asi zhorelo. Je to nebezpečné. Tuto je aj napísané. Takže neviem, kde to dám. Potom to tak dám do takého balu a pošlem ho tak kde tu heď. Abo hodím od toho. A teraz ideme to zase hodiť z toho úplne najväčšieho balkónu. Takže môže zase. Baterku necháme tu. A nedáme ho na slnko. A ty môžeš. On je tam. Mobil sa tiež. Už tam vypadlo. Idem na chladok. A mobil. Zohneme ho? Kamo. Môžeš? Môžeš? Takže už je po mobile. Už ja to nemusíš. Hej. Takže pôjdeme do skladice. Toto tu dáme potom po kamere, ak toto skončí Áno. toto video. Tak skončilo video, díky, že ste klikali na to, dáte like, odber a čaute, do takých videí.